dámy a pánové, dovolte, abych vás opět přivítal na show. Karel a Karel. Hej, prcku! Já? No ty, zabubnuj. Jenom Potr povídá, zůstali jsme už sami dva, že si chce začít taky trochu žít. Hi, my name is Michael Jackson. I love you. You deny the love. Dobrý večer. Dobrý večer. A v týchto sexy oblečkoch si môžete vypočuť hodnotenie poroty. Nech sa páči. Kto začne? Chcete niečo pozitívne začiatok? Ne, no, priatelia, takto. Koniec zábavy. Semifinále ja sa bojím. Ja som sa od rána bál. A teraz som pochopil prečo. Pretože v tom semifinále sa z tých dobrých vystúpení majú udiať tie veľkolepé vystúpenia v tom semifinálovom kole. A nie variácie na to, čo sme videli. Máme lepšie fotky, by the way. A myslím si, že vy ste ukázali také variácie na to, čo nás v tom divadle zaujalo, ale veľmi ste to vaše vystúpenie neposunuli ďalej. Ukázali ste zo pár gegov, ktoré ste pospájali. Tá hudba, ktorú ste použili, je geniálna, dostatočne na to, aby bola nosná. A nech je to akokoľvek, proste mal som od vás, mal som na vás väčšie nároky, väčšie očakávania a musím povedať, že trošku ma to, nie trošku, veľmi ma to sklamalo. Pretože očakával som, že to posuniete niekde ďalej, dramaturgicky, choreograficky. Myslím, že ste sa opakovali. Opakovaný for nie je for. Sorry.
u mňa dnes to nezafungovalo. Já se přiznám, že jste mě pobavili, možná trošku méně než poprvé, ale pobavili jste mě a pevně věřím tomu, že ve finále byste byli o 100% lepší. Děkujeme. Díky. My ženy máme moc rádi muži, který nás umí rozesmát, ale je pravda, že to je nejtěžší úkol. To je obor, humor je obor, který ne každý zvládne. Mně se to zdálo velmi přeplácaný. Zasmála jsem se na chvilku, ale došel mi smích při té poslední větě, protože důležitý je začít a dobře skončit. A ten konec byl blbej. Takový ale... jako starý for, který už prostě nefunguje. Nicméně hezký chvilky tam byly, ale bylo toho moc. Bylo toho moc. Či toho bolo moc aj na divákov, to zistíme podľa SMS hlasovania, pretože Karel a Karel majú takisto svoje SMS-kové štvorčíslie a v ich prípade to je 9975. Ešte jednou veľký potlesk Karel a Karel.